Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folentová a dnes sa budem rozprávať s gastroenterológom Ladislavom Kužulom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, prajem, ďakujem ja za pozvanie, krásne, ďakujem. My sa rozprávame chvíľu pred obedom. Ako by teda mal vyzerať možno ten správny obed z pohľadu čreva a toho, čo to spraví s našim telom? No, túto otázku ľudstvo chcelo mať zodpovedané už veľmi dávno, našťastie. Veda dosiahla takú úroveň, že už vieme povedať aspoň z drvivej časti, drvivá časť znamená 85% toho taniera, ako by mal vyzerať. Stále nevieme tých zvyšných 15, pretože naozaj výskum ukázal, že sme rozdielni. To, čo sme aj tušili, to znamená, že každé naše telo, vaše telo inak metabolizuje, to znamená spracováva potravu, moje telo inak. Je niekoľko typov, ako reagujeme na tuky, cukry. Čiže vie sa to dobré a to, čo ľudia, a pevne verím, že konečne začnú nad tým rozmýšľať a vďaka aj takýmto rozhovorom, takže ďakujem ešte raz za pozvanie, by si na ten tanier mali naložiť čím viac, nazvime to rastlinných produktov, to znamená ovocie, zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, koreniny, bylinky, všetko, čo zem dala, totiž sa ukazuje ako významne zdraviu prospešné. A tak, jak som povedal, že veda toto dokázala, tak ono naozaj bolo množstvo štúdií, ktoré viedli k tomu, že v roku 2019 jeden najvýznamnejší medicínsky časopis, ktorý sa volal Lancet, si zvolal expertov, ale to neboli len kardiológovia, neboli len diabetológovia, to boli aj štatisti, epidemiológovia, čiže z rôznych odborov ľudia, odborníci, predložili im všetky dostupné štúdie a keď chceli si ešte nejaké vypýtať, povedali, OK, tu nám máte. Mali na to, teraz nechcem klamať, ale viem, že to bolo hrozne dlhý čas, pomaly rok na tom pracovali. Mali zostaviť najideálnejší tanier pre ľudské, naše zdravie, ale aj pre zdravie planety. Čiže tak komplexnejšie sa na to mali pozrieť. A toto je ich záver. Čiže tento záver, čo sme si teraz povedali, že zhruba 85% týchto produktov a tých 15 naozaj je, oni to nazvali, že optional. To znamená, že podľa potreby alebo podľa chute každého. Asi tak. To je to najdôležitejšie. Lebo tak, jak som povedal, že ten výskum ukázal jedno, to, čo sme tušili. Všetci sme rozdielni. Tým pádom nevie momentálne veda povedať, že ktoré telo ako metabolizuje. Prebieha jeden výskum, ktorý pravdepodobne nám to tiež zodpovie. To znamená, že budeme mať nejakú, nazvime to, komerčnú formu testovania, kde na konci dňa, keď prejdete tým testom, tak vám vedia individuálne zostaviť váš optimálny stravovací režim. Ale to zatiaľ nevieme. Čiže vieme jedno, toto. Vie sa ešte jedno, že kľúčom je rozmanitosť. Tak ako v prírode, keď máte hociaký systém, ktorý chcete, aby fungoval, funguje preto, že čím viac je rozmanitý, tým lepšie funguje. A to je to isté vlastne v tejto strave. Pretože na konci dňa nejde ani tak o nás, ale o našich spoluobyvateľov. Máme v črevách, totiž hlavne v hrubom čreve, 3 milióny mikrobov. Nepredstaviteľné číslo. A oni, to je tá strava, ktorú oni jedia. Rastlinná strava. Pretože my nemáme ako ľudia enzymy, aby sme vedeli túto stravu spracovať. Tie mikroby majú. My máme 17, to sa volá hydrolázy tie enzymy. Mikroby ich majú, že 600 tisíc. Čiže nepredstaviteľné. A pardon, už len posledné veľa rozprávam, ale vysvetlím len to, aby bolo jasné, že prečo tá rôznorodosť. Oni sú ako my. Každému z nich chutí iná vláknina. To znamená, čím viac druhov vlákniny máte na tom tanieri, tým viac druhov nakrmíte a tým väčšiu rôznorodosť v čreve máte a tým väčšie, lepšie črevné zdravie, celkové zdravie. Takže z toho, čo hovoríte, robíme najčastejšie chybu v tom, že jeme príliš veľa mesa na úkor možno tej rastlinnej stravy? Viac chyb robíme. Naozaj, na Slovensku chýbajú dáta. Čiže naozaj sa môžem opierať len o či už štúdie, alebo rôzne dotazníky, ktoré v ostatných krajinách našich okolitých prebehli a urobili viac menej taký obraz, ako sa stravujú ľudia, nazvime to v rozvinutých krajinách, čiže v tých takých akože lepších, jak sme už aj my. A ukázalo sa jedno. Príjem vlákniny, ktorý je odporúčený, ono to závisí od veku, pohlavia a tak ďalej, ale aby vedeli diváci posluchači, niekde medzi 25-35 gramami by sa mal hýbať, čiže 30 a viacej stačí si zapamätať, je dobre. V krajinách typu Spojené štáty, Anglické kráľovstvo a tak ďalej sa to hýbe hlboko po 16, to znamená o polovicu menej. To je číslo 1. Číslo 2, keď sa urobil prehľad
čo je vlastne to, z čoho je tá strava zložená u týchto ľudí, tak sa ukázalo, že viac ako 60% ani nie tie mäsa a živočíšne produkty, ale procesované potraviny. To znamená, to sú tie, ktoré potravinársky priemysel proste vytiahol potravinu z potraviny, upravil ju, zmiešal dokopy, pridal tam cukry, soli a rôzne prísady a potom ju vrátil naspäť na poličku, aby bola trvácná, aby nám chutila, aby bola z pohľadu optického dobrá. Žiaľ, z pohľadu zdravotného je tá najhoršia. Čiže v reále toto je to, čo robí nás horšími, čo urobil takýto nárast civilizačných chorob, je malý príjem vlákniny, veľký príjem procesovaného jedla. To mäso je samozrejme, nie je úplne najoptimálnejšie, ale keď je z dobrého zdroja, tak v tých 15% úplne kľudne sa môže nehať. Len to, čo sa vlastne stáva, žiaľ, je následovné. Najväčšia spotreba antibiotík nie je v medicíne ľudskej, ale vo veterinárnej. To znamená, žiaľ, tam máme niekoľkonásobne nulovo-rádovo vyššie spotreby antibiotík, tým zvieratám sa dávajú a to sú presne tie mäsa, ktoré žiaľ kupujeme. To znamená, to mäso tiež obsahuje antibiotika a tým pádom už nemôžeme hovoriť o tom, že bude pre nás prospešné. A nehovoriac o účinkoch zápalových živočíšnych tukov a tak ďalej. Pri tých spracovaných potravinách ide teda o rôzne typy, napríklad šuniek, salám, paštet a tak ďalej. Toto sú tie veci, ktoré by sme vlastne úplne mali vylúčiť z nášho jedálnička. No takto, viete, ideálny svet by bol úplne vylúčime. V ideálnom svete žiť nebudeme, čiže buďme realisti. To znamená, keď niečo uberám, druhé pridávam. Lebo logicky musíme nejaké rovnováhe byť. A to by bolo to najideálnejšie, keby sa pomaly začala pridávať tá rastlina vláknina a pomaly uberať tieto procesované jedlo. Ja chápem. Sú lacné, sú chutné, všetky atribúty, len treba na to mysleť. V roku 2015 už, čo je teda hodne rokov, no, tak vtedy celosvetová zdravotnícka organizácia zobrala skupinu expertov z rôznych krajín a povedali, OK, poďte sa pozrieť, ktorá potravina je pre rakovinu hrubého čreva tá najhoršia. Procesované jedla. Dostali nálepku karcinogen prvej triedy. To znamená takisto ako fajčenie. Dneska už nikto nespochybňuje. Kedysi, keď 50 rokmi boli všade reklamy, ešte aj doktori fajčili, všetci aj filmy, všetci fajčili, teraz už všetci vieme. Čiže pravdepodobne týmto istým procesom budeme musieť prejsť, takže preto hovorím, že viem, že sa nezbavíme, to je nereálne, ale a tá dobrá správa je, sú na to štúdie, kedy vám normálne jasne bolo ukázané. Pridaním iba 10 gramov rastlinnej vlákniny, čo je v podstate, dá sa povedať, že nič, to je koľko, polka šálky, malej kávy, alebo niekde takto hovoríme. Takéto pridanie vám o 11% vie znížiť riziko civilizačných chorób, srdcovo-cievnych chorób, mozgových príhod a tak ďalej. Čiže ten vzťah je úplne jednoduchý. Čím viac pridávam, tým viac si redukujem to riziko všetkých tých chorób, na ktoré žiaľ v poslednej dobe trpí. Ono je to vyrátané. Tie krajiny sa líšia, ale od 70 do 90% týchto rozvinutých krajín väčšinu chorób tvoria tieto civilizačné choroby. To znamená, že jedna marková denne a bude mať menšie riziko nejakej civilizačnej ochorenia. Jednoznačne, áno. No. V podstate, viete, o čom to je? Aby každý, keď to budem najšťastnejší po tomto rozhovore, keď každý, kto sa zamyslí nad svojím tanierom, si večer položí otázku. Koľko kúskov zeleniny dneska som zjedol, koľko porcií ovocia som si dneska dal, aký celozrný produkt som si dal. Keď len toto začne rozmýšľať nad tým, sme na výbornej ceste. Lebo ja hovorím, stačí málo pridať, trošku ubrať a ideme ďalej. Pokračujeme k ceste, ktorá vedie naozaj k dobrému zdraviu. Viaceré odborné spoločnosti aj na Slovensku upozorňovali, že popri covide tu máme aj pandémiu obezity, ktorá sa teda COVID-e zhoršovala. Vy to už vidíte vo svojej ambulancii, že pribúdavať vám pacientov s obezitou majú väčšie problémy? Ja tým, že som gastroenterolog, veľmi až tak obezitu neriešim, ale čo vidíme, sú žiaľ dva aspekty. Obidva sú, kopírujú celý svet. Ten jeden, pri COVID-e celosvetovo aj u nás narastol počet pacientov, to sa volá, že funkčné ochorenia tráviaceho traktu. To je skupina ochorení, kedy my, gastroenterológovia, vyšetríme tráviacu trubicu, sonografiu, krvičku, stolice.
nenájdeme, naozaj nič nenájdeme. Čiže tá diagnóza sa dáva vylúčovaním, ale tá diagnóza je reálna. Tieto skupina, tá najväčšia sa volá, že syndrom dráždivého hrubého čreva, ale máme veľa podskupín týchto funkčných ochorení a funkčné preto sa volajú, lebo je to porucha fungovania tráviaceho traktu. Prečo sa zhoršila počas covidu? Pre dve veci. Lebo ona vzniká jednak nerovnováhou tých našich črevných mikrobov, ktoré naozaj, keď žijú, tak jak sme si povedali, dobrý ekosystém fungujúci v rovnováhe, tak vedia nám zabezpečiť veľa blahodárnych funkcií aj na konci dňa pevné zdravie. Keď nastane nerovnováha, začnú mikroby produkovať zápalové pôsobky, ktoré naozaj na konci dňa môžu viesť k ťažkostiam, lebo horšia hybnosť a tak ďalej a tak ďalej. Ale a tá druhá vec je dokázané prepojenie medzi hlavou a črevom. To znamená, pri tomto ochorení, keďže v tomto období ozaj ten stres bol úplne na iných úrovniach ako kedysi, tak ten trvalý taký dennodenný stres, ktorý vlastne každý, keď si otvoril noviny, čokoľvek, proste mal ho zo všetkých strán, tak ten zvýšil hladiny takého hormónu, ktorý sa volá kortizol. A ten naozaj dokazateľne vie túto os medzi hlavou a črevom posunúť do tej miery, že tá os, keď funguje dobre, tak toto všetko 24 hodín, 7 dní v týždni nám produkuje šťavy, hýbe sa, nevieme o tom. Posunie sa os, žiaľ, začneme vnímať tie pochody bolestivo. Vzniká takéto, sa volá, že viscerálna hypersenzitivita, čiže tých pacientov naozaj brucho bolí a je im ťažko pochopiť, že my nenájdeme nič, ale on tú bolesť má. A na druhej strane sa poruší hybnosť. To znamená, niekto hnáčkuje, niekto má zápchu. Takže týchto ochorení prudko narastlo všade, to je číslo 1. A žiaľ, číslo 2, zanedbaním, respektive zanedbaním, ťažko povedať zanedbaním, všetky screeningové programy sa posunuli. To znamená, prestali sa vyhľadávať, nazvime to tie predrakovinové štádia, ktoré naozaj, tie programy boli vymyslené nielen preto, že poďme niečo robiť, ale dokazateľne vedeli znížiť čísla, znížiť počty pacientov s ťažkými stavmi, to znamená, zachytili pacientov buď ešte v predrakovinovom štádiu, v prípade rakoviny hrubého čreva hovoríme o polypoch, lebo pri kolonoskopii, ktorá sa robila v rámci screeningu, my ten polyp vieme zobrať, tým pádom znížiť riziko rakoviny, alebo zachytiť včasné štádium. Lebo keď už je neskore štádium, ten pacient má ťažkosti, čiže príde k tomu doktorovi tak či tak. To bol zmysel tohto screeningu. Žiaľ, screening sa odložil a na celom svete naozaj začínajú významne stúpať počty pacientov vo vyšších štádiach nádoru. Čiže to je to smutné, čo priniesol zo sebou tento COVID. To znamená, kvázi to collateral damage tam už vidíme. Uh-huh. Jedna vec je stres, ktorý zažívali ľudia úplne každodenne. Druhá vec je, že sa dalo možno trošku predpokladať, že keďže mnoho ľudí bolo zavretých doma, tak zmenili možno trochu svoju stravu. Začali si variť, čo mohlo byť zdravšie pre nich aj pre ich čreva. Stalo sa to tak? Alebo naopak sa práve stravovali ešte horšie ako možno pred pandémiou? Výborná otázka. Aha. Paradox, preto som sa usmial, nastal, ktorý nikto neočakával. V Európe ľudia to pochopili tak, že ešte menej sa prestali hýbať, čiže ozaj sa zavreli, nehýbali sa, čo vieme, je tiež veľmi podstatná zložka nášho celkového zdravia. Nie je to len o tej strave, tých pilierov dobrého zdravia je viacej, ten pohyb tam patrí. Naši predkovia celý deň sa hýbali, nesedeli jak my. Ale teda vrátim sa naspäť, čiže to, čo urobila Európa, bola nemenované spoločnosti, zatelefonovala cez telefón, cez počítač si objednávala a tým nosili presne tieto procesované jedlá, o ktorých už sme si teda povedali, že zrovna není toto najoptimálnejšie pre naše črevné zdravie. A čo sa svete, čo sa stalo v Amerike, ktorá má najhoršie čísla obezity, srdcovocievných, proste všetky stravovacie neduhy, ktoré môžete vyčítať, tak tam sú. Tak oni sa začali doma stravovať, prestali chodiť do tých fast foodov a zrazu objavili čaro domácej kuchyne. Klesla u nich obezita, klesli percentá pacientov s cukrovkou. Čiže už vidia tak pomerne rýchlo efekt tohto celého. Čiže to je to, čo na konci dňa, opäť, keď si ľudia sa zamyslia, nie je to nič zložité. Kedysi, jak to bolo, však naše babky varili, naše mami ešte varili, len postupom času ten rýchly život viedol k tomu, že snažíme sa tie riešenia mať také, že všetko rýchle, všetko hneď a nie vždy to všetko rýchle a hneď je dobré. Mm.
Takže stravujeme sa horšie ako pred pandémiou, napríklad na Slovensku? Nemáme čísla. To je to žiaľ. Čiže ja môžem hovoriť len o skúsenosti v rámci svojej ambulancie a tam naozaj vidím to, čo svet už tie čísla má a kopíruje. To znamená, že ten nárast tých pacientov s tými funkčnými ochoreniami tu je. Nikto vám nevie povedať, že čo je na vrúb stresu a čo je na vrúb zlej stravy, lebo to je veľmi ťažko odhadnutelné, ale väčšinou všetci tvrdia a asi to tak aj bude, je to kombinácia, že oboje. To znamená aj a do toho ešte tá nehybnosť vám zrýchli ten proces vzniku takéhoto ochorenia a tým pádom naozaj o to ťažšie sa potom napravuje, lebo vy musíte všetky úrovne napraviť, to znamená porušenú hybnosť, porušenú citlivosť, stravovaciu zložku, pohybovú zložku a tak ďalej a tak ďalej. Dá sa to liečiť zrejme liekmi nejakým spôsobom, aj zmenou stravy, alebo aj pri mnohých ochoreniach, najmä civilizačných, sa dajú mnohé veci riešiť tak, že si človek dá ráno na obed, večer nejakú dávku liekov, alebo zmení svoj životný štýl. Čo vidíte možno vy, keď sa rozprávate s pacientmi? Sú ochotní radšej užívať lieky, často aj dlhodobo, alebo zmeniť ten životný štýl, aby možno predišli alebo zmiernili to ochorenie? Našťastie za svojich pacientov, toto cesto ich pozdravujem, musím pochváliť. Ja mám skladbu pacientov momentálne už, ktorí aktívne prídu, lebo chcú zmeniť svoj životný štýl, chcú niečo urobiť so sebou aj so svojím zdravím a za pomoci mňa, mojej kolegynky výživovej špecialistky a tak ďalej, viacero ľudí, ktorí sa o nich staráme, tak na konci dňa pri niektorých ochoreniach vieme im aj redukovať lieky. Niekedy sa stane, že naozaj tie lieky dáme preč, ale to je naozaj pod dohľadom a preto aj hovorím, že určite neskúšajte doma bez svojho lekára. To je číslo jedna. Číslo dva, žiaľ, tento trend, ale nedá sa paušalizovať. To znamená, žiaľ, aj v okolitých krajinách je to o tom, akí sme ľudia. Akí sme ľudia, chceme rýchle riešenia, jednoduché riešenia, dajte mi jednu pilulu a dajte mi pokoj. Asi tak. To znamená, toto žiaľ nefunguje. Keď naozaj chceme si nastaviť dlhodobo fungujúce, dobré, celkové zdravie, musíme preto niečo aj urobiť. A takisto nefunguje jedno. Celé stáročia, no stáročia nie, ale posledných 50-70 rokov, keď si pozrete späť dozadu, bolo o tom, že noviny dali jeden mesiac senzačnú správu, jedzte maslo, je výborné, ďalší mesiac už nejedzte maslo, jedzte, ja neviem, vajcia. Takto to išlo. Čo rozbilo hlavy ľuďom v tom zlom slova zmysle, lebo prestali už veriť týmto všetkým správam, lebo na konci dňa sa v tom nevyznali. Čiže prestali sa veľmi zaujímať o svoju stravu. A žiaľ, muselo prejsť 2400 rokov od Hipokrata, ktorý vedel a tvrdil a jasne mal v tom, že všetky choroby začínajú v črevách a oni naozaj veľa začínajú kvôli tým mikrobom. A teraz ten výskum nám to jednoznačne potvrdil. Takže začínajú byť trendy vo svete. Kedy máte napríklad v Amerike celú skupinu doktorov, ktorí sa volajú plant-based doktori, ktorí za pomoci, áno, aj liekov, ale za pomoci zmeny stravovacieho a pohybového režimu upravujú pacientom rôzne, hlavne tieto civilizačné ochorenia. Takisto veľmi sa zaoberá tým aj taký odbor, ktorý sa volá functional medicine. Čiže inými slovami, vo svete je už stále viac a viac kolegov, ktorí toto pochopili a preskočím o úroveň vyššie, lebo výskum tento pochopil ešte viac do tej miery, že existuje hnutie doktorov, aj výskumníkov, aj klinikov, sa volá, že food as medicine, čiže jedlo ako liek, ktorí zistili, že určité druhy liečby nefungujú dobre, keď nie je dobre vyskladaná skladba tých mikrobov v črevách. Dokonca hovoríme o imunoterapiách pri nádoroch, čiže ozaj v závažných liečbách, kedy zistili, že keď pridám k imunoterapii adekvátnu stravu, ktorá mi nakrmi ten mikrob, ktorý potrebujem, aby rozrastol sa v čreve, že takto jednoduchým v podstate dietným podnetom ku liečbe zvýšili liečbu efektivitu z 20 na 80%. Čiže až týmto smerom sa uberá výskum. Je to fascinujúce. A uvidíme, kam nás to zavedie do budúcna. Lebo momentálne hovoríme o experimente. Hej? Čiže nie je to teraz, že celoplošne ideme toto zavádzať, ale sa ukazuje stále viac a viac dôkazov, že táto spolupráca funguje viac ako výnimočne. Tu len posledná vsúka. A v Amerike to najväčšia zdravotná poisťovňa pochopila do tej miery, že Medicare u nich prepláca pacientom po
srdcovo-cievnych príhodách pacientom s rakovinou prostaty prepláca program. V tom programe majú zaplateného dietologa, ktorý ich naučí stravovať sa rastlinne, založene, toto, čo sme si povedali, tých rozmanitých veľa druhov. Prepláca mu fyzioterapeuta, ktorý ho naučí sa hýbať. A tá tretia zložka, tá hlava, čo sme si hovorili, že tá porušenie osy, hlavy, črevo, prepláca im človeka, čo ich naučí meditovať. A tento program, keď pozreli si z dlhodobého pohľadu, lebo najprv to zavádzali malé poisťovne a overovali si a prepočítavali a zistili, že keď toto dali v tej najväčšej poisťovni, ročne stovky miliónov dolárov ušetria a na konci dňa tí ľudia, ktorí začnú s tým programom, ich udržateľnosť, to znamená, že pokračujú v tom, aj keď už nemajú svojich trénerov, celý rok je skoro 80%, čo je fantastické. Lebo málo kto, keď dáte pacienta na liek, tak 80% z nich vám nevydrží celý rok na tom lieku, lebo postupne začnú špekulovať, odložia. Čiže to sú výsledky, ktoré sa doposiaľ nepodarilo konvenčnými tými klasickými metodami tak rýchle dosiahnuť. A je to zázračné, kam sa to posúva a naozaj tých dôkazov je tak veľa. Je to len od typu ochorenia a vtedy sa vie, že dajme tomu, pri srdcovo-cievnych ochoreniach naozaj potrebujete ísť skoro až do vegánstva, pri iných môžete to trošku zmierňovať, čiže už aj toto sa ovláda a zároveň tak, jak som spomenul, že tento hnutie Food as Medicine, tí sú zase založení na tom, že pochopili, že tie rastliny, okrem vlákniny, obsahujú, to sa volá, že fitochemikálie. Fitochemikália, určite diváci, posluchači vedia ten najznamejší výraz antioxidanty. To sa kedysi o tom veľa všetko, čo bolo antioxidanty, už sa kupovalo, lebo to bolo dobre. No a tieto rastliny majú najviac antioxidantov, o mnoho viacej ako všetky suplementy, všetky výživové doplnky. A presne sa ukázalo, že tým, že oni vedia poškodenú DNA opraviť, vedia byť protinádorové a tak ďalej, tak naozaj sa hľada a už sa aj našlo veľa druhov potravín, ktoré takýmto spôsobom doplňajú tú liečbu. Čiže je to fakt fascinujúce. A som strašne rád, že toto obdobie zažívam, lebo proste tak rýchly rozvoj v rámci medicíny si nepamätám, čo je v rámci týchto nutričných záležitostí posledných 10 rokov. A chápu to pacienti možno, ak im toto poviete, že práve to jedlo je cesta k tomu, aby napríklad niektoré ochorenia, sa už ich vývoj zlepšil, poprípade aby nemuseli užívať lieky, že sú ochotní na to pristupovať, alebo stále to berieme tak, že jedlo je len možno, že na to, aby sme dokázali fungovať a preto mu nedávame nejakú prílišnú pozornosť. Mm-hmm. Jasné, rozumiem. A opäť, tá skladba mojich pacientov je iná v tom, že už mňa vyhľadávajú pre toto, čiže naozaj na konci dňa je to skreslené. Ale veľmi dobrá otázka, lebo áno, to pochopenie je hrozne zložité, preto ja sa snažím na sociálnych sieťach všade chodiť a vysvetľovať to, čo doslova mne, okrem zákroku kolegov na srdcovo-cievnom ústave, zachránilo život. Lebo jednak áno, vďaka ním som mal infarkt, kde sa mi jedna cieva úplne uzavrela a tri ďalšie som mal skoro zavreté. To znamená 4 cievy postihnuté. Toto všetko, keď som si naštudoval a začal som to najprv na sebe, tak zrazu som zistil, že áno, to funguje. To proste je neskutočné. A tým pádom naozaj moje posledné kontroly, tým pádom pozdravujem Katku Hatalovú, moju kardiologičku, končia o tom, že mi vždy vypína prístroj, lebo dosahujem výkony ako vrcholový športovec. A čiže to chcem len povedať, že preto sa snažím pomaly, postupne. Viem, že neurobíme zázraky, ale stačí, keď ľudia začnú nad týmto rozmýšľať. Vysvetlím, kedy svet začal nad tým rozmýšľať. V 1980. v Clevelande bol jeden chirurg, ktorý sa volá doktor Esselstyn. On Esselstyn ešte žije, stále funguje, je vynikajúci človek v jednom, že on ako chirurg išiel na internu, čiže tým kardiologom, čo zrovna chirurgovia s internistami sa nemusia, a povedal, prepáčte kolegovia, ja mám v hlave taký nápad, lebo už v 80. roku bolo tak veľa štúdií, že bol jasný dôkaz, že takouto stravou si viete doslova, že otvoriť cievy na srdci. A oni mu povedali, dobre, máme tu, to sa volá, že end stage pacient, čiže v konečnom štádiu zlyhávania srdca. Mu dali 22 pacientov, ktorí už nevedeli v 80. roku s ním nič urobiť, s tými pacientami. Ja sa o nich postaram. Každý týždeň s nimi telefonoval, prestavil všetkých na kompletná 100% rastlinnú stravu. 20 rokov mu ďalších týchto 22 ľudí žilo. Len pre toto. On po roku im všetkým urobil koronarografie, to znamená, dal kontrastnú látku a pozreli sa na tie cievy, ktoré boli všetky zavreté, jak ja som mal 4 zavreté, tí mali tiež 3, 4, 5 strašné postihnutia. Všetkým sa minimálne o polovicu, ak nie kompletne tie cievy, len
tým nič iné nezmenil. Lieky ponehal. Len zmenil stravu. Že až takto obrovský význam to je a to vysvetlenie je úplne jednoduché, lebo výskum medzi tým pokročil a našiel aj vysvetlenie. A vysvetlenie je o tom, tým, že, jak hovoríme, že krmíme doslova do písmena tie dobré mikroby, lebo naše telo nevie spracovať vlákninu, tie mikroby ju vedia. Oni za odmenu, keďže ich dobre nakrmíme, sa nám chcú odmeniť a odmenia sa tým, že vylúčia najsilnejšie protizápalové molekuly, ktoré žiadna farmafirma na svete nevie vyrobiť, a to sú tzv. Mastné kyseliny s krátkým reťazcom. Butyrát, propionát, acetát. A tie v spolupráci ešte s ostatnými tými polyfenolmi a tak ďalej navodia tieto zázračné účinky. Čiže je to fascinujúce. Na jednej strane hrozne jednoduché a na druhej strane zložité. Takže stačí byť vegetariánom a moje srdce bude zdravé? No v prípade takto. To je celé o tom. U tých mikrobov sa dokonca našlo jedno. To, čo celé roky, a ja som si myslel, lebo u nás žiaľ v rodine sme mali veľa postihnutí na srdce a tým pádom niekde tak vzadu hlavy vždy som mal, že napriek tomu, že si liečím vysoký tlak, lebo som lieky bral, som nikdy nemal nadhmotnosť, športoval som, nefajčil som, čiže relatívne som robil všetko preto, aby som si zabránil. A okrem stravy, tu som mal strašnú, som bol naozaj mäsožravec, tak čo sa týka tohto, všetko som robil, ale niekde vzadu v hlave som mal, OK, tak tá genetika asi jedného dňa ma to postihne. Tak postihlo to teda trošku skôr, než som čakal a prekvapilo, ale na konci dňa, chcem povedať jedno, sa ukázalo to, čo ja pred 30 rokmi, keď som skončil školu, sme mysleli, že to je nemysliteľné, lebo vtedy nám do hlavy všetkým dávali. Genetika 80-90%, vonkajšie prostredie 10-20%. Máme rok 2022 a takto sa nám to otočilo. To znamená, sa ukázalo, že vplyv genetiky je maximálne 20%, v niektorých prípadoch len 10%. 80% je prostredie, to znamená to, čo my so svojím telom robíme. Ako jeme, ako sa hýbeme, čo vlastne, jak sa k sebe správame. A tým pádom je to hrozne jednoduché. Naozaj ten kľúč je to vonkajšie prostredie a ten gén je tá zámka. Ten nevieme zmeniť, lebo ten proste dostaneme od rodičov do vienka, ale, a to sa ukázalo fascinujúce na tých mikroboch, oni vám dokážu udržať ten kľúč preč od tej zámky. To znamená, vy tie gény, keď podedíte, nemusia sa vám otvoriť. Inými slovami, napríklad v mojom prípade, keby som toto všetko vedel, čo teraz viem a začal sa dávno, dávno stravovať tak, ako sa stravujem teraz, tak nemuselo k tomuto dojsť. Ten kľúč by tam neprišiel. Keď poviete, že tak, ako sa stravujem teraz, to znamená, že ak by sa dalo povedať ľahké odporúčanie, tak čo? Raz do týždňa mäso, hociaké, alebo ako by sa mal človek stravovať, aby to predišiel? Také úplne najjednoduchšie odporúčania, ktoré naozaj sú ľahko použiteľné pre každého, je to, čo sme si povedali. Že naozaj začať pomaly, postupne. Lebo toto nie je zo dňa na deň. Lebo keď teraz vypočujú si ľudia, naložia si šalát, ma budú preklínať, lebo potom ho náfúkne každého, ešte nebude aj preženie, tak nie, to nemusíme sa tam ponáhľať, lebo to máme na celý život. To znamená, pomaly, postupne. Skúsme so svojím telom sa pohrať z pohľadu jedného a začať sledovať, ako reagujeme na rôzne a rozličné rastlinky. A pomaly si ich pridávajme, lebo áno, určite každý z nás má intolerancie, niekto toleruje gram šošovice, niekto 10 gramov. Toto si nájdime, tú spodnú hranu a pomaly, postupne rozširujme, lebo na konci dňa naozaj je to o tej pestrosti, ani nie o tom objeme. Čiže nepotrebujeme veľký šalát. My potrebujeme skôr, aby v tom šalate bolo 5, 10, 15 druhov všetkých možných rastliniek. Čiže to je číslo 1. A číslo 2, to je tá najčastejšia otázka, ktorú dostávam. Že OK, a jak ja viem tých 15%? No žiaľ, toto neviem nikomu povedať. To naozaj si musí on odskúšať. To znamená, pozor, to není len o strave, lebo to je aj o tom, kedy jeme, či jeme pred tým, jak cvičíme, potom, jak cvičíme, koľko spíme. Či toto, vôbec cvičíme. Či vôbec cvičíme, presne. A toto všetko nám vie ovplyvniť to, ako metabolizujeme jedlo. To znamená, ako ho spracovávame. Lebo tri najpodstatnejšie súčasti sú tie, ktoré nám urobia buď dobre zdravie, alebo nie. Prvá je tie mikroby, to, jak si ich nakrmíme, už sme si povedali. Druhá ale je, akým spôsobom naše telo reaguje na príjem cukru. To znamená, máme rôzne, celkovo sa ukázalo, že asi je to, keď to chceli tak nejak zhrnúť do rôznych typov, tak máme cirka takých 8 podobných typov v rámci ľudí celosvetovo. A v tých 8 skupinách aj na tuky tak reagujeme. A celé to aj rozbilo pohľad medicíny z jedného, lebo sa ukázalo, že tie krvičky, čo bereme nalačno každému, čo poznáme všetci, zrovna nie sú tie úplne optimálne na stanovenie toho, ako naše telo reaguje na jedlo. Čiže inými slovami, dokonca na cukor,
sa ukázalo, že reagujeme najcitlivejšie niekde až po 3 hodinách. Čiže úplne ináč, to, čo doteraz sa nerobilo. Na tuky po 6 hodinách. A keď toto všetko sa zistí, to znamená, vie sa, inými slovami, ideálne je robiť si aj nejaký jedálniček pre seba, hej, aby to ľudia si spísali, že čo jedia a podľa toho sa vedia ľahšie orientovať. A takisto si pozrieť, či som hýbal sa, nehýbal, či som spal. A potom si to dám len celé dokopy. To znamená, OK, zistím, že keď si dám raňajky a x dní po sebe a ma nafúkne, tak asi moje telo nepotrebuje raňajky, lebo na konci dňa tento výskum dospel k jednému, čo mi tiež úplne rozbilo hlavu. Ja gastroenterolog naučený, musíte raňajkovať, obedovať, večerať, lebo raňajky spustia šťavy, obed, ďalšie šťavy. Výskum ukázal, vôbec nie. Je to naozaj úplne individuálne. To znamená, že máme typy, ktoré tie raňajky vôbec nepotrebujú, len si to musíme odskúšať. A takisto to, jak som povedal, že tak skúsim trochu mastného, uvidím, čo to so mnou spraví. Robí mi zle, dám bokom. Mágia je v tom odskúšaní jednoduchá. Naučí vás to mať vzťah s jedlom. To znamená, že úplne ináč začnete to jedlo vnímať. Ja ešte dokonca každému aj vysvetľujem o tom, že berte to ako formu nejakej zábavy. To znamená, aj s kamarátmi sa postavte, porozprávajte sa o tom jedle. Lebo dá sa to. Je to aj forma takého socializingu, čiže to je číslo 1. A číslo 2, na konci dňa treba vždy len mysleť na jedno. Že každým sústom naozaj si buď nakrmím tie dobré mikroby, alebo nakrmím chorobu. Čiže každé sústo vie obrazne povedané, lebo samozrejme je to vždy o dlhodobom priereze, keď sa zle stravujeme dlhodobo, jednorazový prehriešok, preto aj tá dobrá otázka, raz do týždňa meso, jasné. Keď si ľudia dajú, ináč poviem, veda dala odpoveď na jedno. Keď máte výborný mikrobiom, zobrali vegána, ktorý mal výborný mikrobiom a dali mu steak. A ten steak s jeho črevami nenarobil vôbec nič. Zobrali mäsožravca, ktorý mal mikrobiom, nazvime to, stredne poškodený, dali mu steak, tak tam takto vyleteli všetky zápalové známky. To znamená, že tak, jak dlhodobo sa správate k tomu črevu a telu, tak to aj ono potom sa vám odmieňa. To znamená, keď sa dobre dlhodobo správate, tak jednorazové prehriešky, až tak to telo proste mu to neuškodí, lebo vie to spracovať. Dežto, keď dlhodobo tam prikladáte, bohužiaľ, ten efekt potom je. Teraz sa spomenuli vegánov možno ako ten príklad toho dobrého stravovania, ale ak sa pozrieme napríklad na typy výrobkov, ktoré sa dajú kupovať klasicky v supermarketoch, tak sú často práve tie už spracované. Sú to rôzne ako keby náhražky syrov, hamburgery a podobne, ale na vegánsky spôsob. To je potom v poriadku, že ak chce byť niekto vegán a takýmto spôsobom sa stravuje, tak je to vôbec zdravé? Správne, veľmi dobrá otázka a toto neradi počujú vegáni. Existuje normálne taká kategória, sa to volá, že vegan junk food. Junk food je také, že úplne zlé a žiaľ toto tam spadá. Čiže skrátim, opäť výskum. Úplne jednoducho ukázal, že keď sa stravujú vegáni takto, síce sú v úvodzovkách vegáni, lebo áno, vylúčia všetko, čo vylúčia, tak na konci dňa majú ešte horšie čreva ako mäsožravci. Čiže naozaj je to o kvalite, o tom, to veľké K, jak kedysi sme mali, že K ako kalórie a každý si sledoval kalórie, nesledujme kalórie, sledujme kvalitu toho jedla. Stonásobne si lepšie pomôžeme pre naše zdravie. Takže potom je lepšie možno jesť mäso pokojne aj akože raz do týždňa, poprípade dobrého zdravia. Pardon, že skáčem do reči. Tam napríklad v podstate jeden z najuznávanejších profesorov v tejto oblasti, sa volá Tim Spector, a on aj sám priznáva, OK, ja si to mäso, keď viem, že je z dobrého zdroja, raz za čas dám, pretože moja strava je rozmanitá, pestrá rastlina a raz za čas viem, a on sám o sebe tvrdí, že je najtestovanejší človek na svete, a je to pravda, lebo on furt na nejakých prístrojoch je pripojený. On proste o svojom tele vie toľko, čo nikto. A vie tým pádom, ako to telo reaguje, a tým pádom on zodpovedne vie povedať, že OK, to je to, čo práve je mágia na tomto. Tá veda ukázala jedno, že absolútne také tie striktné prístupy, ak sa tu razili, až tak nie sú potrebné. Naozaj tam stačí málo tej rozmanitosti a čo je najhoršie, je reštrikcia. To znamená, čím viac jedál uberám, tým si ochudobňujem v podstate doslova tie počty svojich mikrobov, lebo na konci dňa ten príjem týchto procesovaných potravín za celé roky, ktoré nám takto stúpali, ako hovorím v niektorých krajinách 60% a viacej, viedol k tomu, že keď sa porovnali mikrobiomy, teda skladba tých mikrobov v črevách
kedysi, lebo vieme to zistiť, dokonca vieme, existujú skamenelé stolice a tak ďalej, z toho sa to dá zistiť, čiže dávno, dávno vieme toto zistiť a teraz, tak sme stratili 30 až 40% druhov, čo bolo kedysi. Toto sme si my sami urobili, čiže a keď to takto ďalej pôjde, tak to ide. Ten výskum je až tak jasný, že napríklad ľudia, ktorí žijú v relatívne zdravých oblastiach Japonska, kde ozaj mali aj primeranú rastlinnú stravu, aj pohybu, ktorí sa presťahovali do Ameriky, tam stačí chvíľa, to znamená niekde po roku sa to láme a do 3-4 rokov stúpa u nich riziko všetkých civilizačných ochorení. To znamená, začnú mať infarkty, náhle cievne a ich ďalšia generácia, tí už to majú od narodenia. A ako je to naopak? Ak teraz sa stravujem veľmi nezdravo a ničím si možno svoje čreva, ako dlho trvá, kým uvidím výsledky? Hej, výborná otázka. Tam takto. Dobrá správa, tá prvá motivačná pre každého, kto sa chce vydať na tú cestu, je... Už do 24 hodín sa vám začnú meniť mikroby. To znamená, takto rýchlo, to je brutálne. Tam napríklad, len trošku taká akože zaujímavosť z pohľadu jedného, že čo dokáže dvojtýždňová strava urobiť. Zobrali Afričanov žijúcich v Afrike, Afričanov žijúcich v Amerike. Afričania žijúci v Amerike, odchovaní na burgeroch, na fast foodoch, Afričania v Afrike, na vláknine. Táto skupina boli všetci mladí, do 50 rokov, čiže dá sa povedať ešte bezrizikoví. Urobili všetkým nielen kolonoskopie, ale hľadali aj zápalové markery, či je zápal, není zápal. Tejto druhej skupine to isté. Tí Američania, tí mali neviem koľko polipov, to znamená už prednádorové stavy. Všetci mali zvýšený zápal a všetci mali prevahu zápal produkujúcich baktérií. Tuna, pravý opak, nula polipov, nula zápalu, prevaha protizápalových baktérií. Svičli ich na 2 týždne, Američania začali jesť vlákninu, Afričania začali jesť burgre. Za 2 týždne Afričania boli tam, kde Američania. Čiže toto je, ten efekt fakt je hrozne rýchly. To je tá aj dobrá, aj zlá správa. Čiže naozaj, že každé sústo, na každom súste záleží. Ale tá správna otázka je o tom, že... Lebo prestavbu si urobím. To znamená, prídu mi tam rýchle dobre tie mikroby, ale ešte potrebujem, aby začali fungovať. Lebo oni, predstavme si ich, že keby jedna veľká továren to bola. To znamená, tie pododdiely musia sa zosynchronizovať, musia spolupracovať, musia začať fungovať. To rôzne sa reporty závisí od úvodného štádia. To znamená, čím horšie je ten mikrobióm na úvod, čím dlhšie sme sa zle starali o neho, tým to trvá dlhšie, ale keď sa to tak spriemerovalo, je to niekde pol roka. Takže až pol roku dlho. By mali byť už výsledky toho, áno, že sa zmenil. Už by malo začať fungovať to. Takže idú protizápalové látky a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste hovorili, že nie je vlastne dobré uberať si možno z vecí, ktoré nie je. Pritom ako mnohí si povedia, že vylúčim pečivo, bude to pre mňa lepšie, vylúčim cukor, bude to pre mňa lepšie, niektorí nepijú mlieko práve pre tieto veci, aj keď nemajú žiadne intolerancie alebo alergie. Jeden prístup správny, takýmto spôsobom si vlastne okliešťovať to, čo jeme, a potom nám tam vlastne zostane iba taká možno menšia podskupina? Správne. Úplne jednoducho povedané. Ak nemám ťažkosti, nerobme to. Naozaj, začneme z pohľadu iného sa pozerať na to jedlo. Začneme o tomto, čo sme si povedali, rozmýšľať. Začneme sa hýbať do toho a tak ďalej. Nie je tu dôvod na uberanie veci, pretože na konci dňa, OK, rozumiem, a prebehlo veľa správ napríklad o tom, ako celozrné veci by sme mali zo stravy dať preč, lebo robia zápal, lebo sú strašia a tak ďalej. Kopec aj kolegov toto používa. Áno, vy musíte ísť bez lepkov, aj keď nemáte celiakiu. Žiadna biela múka. Presne, presne. Na to dala odpoveď, koľko to bolo, 2 roky dozadu, jedna metaanalýza, kde zozbierali, že 45 štúdií, to znamená, počty pacientov boli rádovo v 100 000 a sa ukázalo pravý opak. Tí, ktorí jedli celozrné produkty, mali nižšie riziko infarktu, náhle cievnej mozgovej príhody, rakoviny čreva. Čiže, a tí, čo vybrali, žiaľ, toto im stúpalo. Čiže naozaj netreba sa toho bať. Ja rozumiem, to je to, čo sme si aj povedali, tie správy, keď si čítam, však som z toho zmetený. A preto ja sa aj snažím napríklad na sociálnych sieťach
dávať, nazvime to, len vedecky podložené veci. Lebo tak som bol vychovaný. Pre mňa, keď niečo má váhu, tak to má vtedy, keď je to podoprené reálnym dobrým výskumom. A to je to, čo sa snažím ľuďom ukazovať. Tam v podstate len predstavujem tie štúdie, ktoré ja ani veľmi nekomentujem, lebo tu každý ten komentár si musí urobiť sám. Ja len sa snažím predkladať to, čo, jak som povedal, ja keby som dozadu tieto informácie mal, bol by som najšťastnejší. A to je to, že sú dve kategórie, komu môžu pomôcť. Buď tomu preventívnemu, to znamená, že niekto, kto naozaj má tú nálož takú genetickú, že vrodené niečo, alebo tak, jak ja, že už som teda myslel si, že som po 12. Chvála Bohu, nie, ono to zabera, aj keď naskočíte už so nie úplne najlepším mikrobiomom, lebo, tak jak sme si povedali, cirka pol rok a potom zrazu už začnú tie benefity byť, takže funguje to. No, ľudia nechce meniť svoju stravu, pretože povedia, že im to nechutí. Že im nechutí zelenina, že majú radšej to meso, poprípade naozaj klobásu, slaninu, že si nevedia predstaviť možno tú stravu bez toho. Vy ste vo viacerých rozhovoroch hovorili, že keď sa dlhšie budete stravovať iným spôsobom, tak vlastne črevné mikroby menia aj vaše chute. Ako to vlastne funguje? Ako to možno dlho trvá, že ak budem takto jesť mesiac a budem sa premáhať, tak potom mi to začne viacej chutiť? Dobrá správa je, že nielen črevné, ale aj chuťové bunky, čiže nielen črevné mikroby sa menia tým, čo jeme, a tým pádom, samozrejme, keď prevládnú tie kmene, ktoré majú radi vlákninu, tak naozaj môžem na sebe povedať, akože momentálne, keby tuto niekto varil a robil steak, čo bolo pre mňa akože číslo jedna jedlo, to by som sa pozrel, ok, aniž to so mnou neurobi. Až do tej miery vám to zmení kompletne proste tie chute, tie črevné mikroby, lebo oni naozaj si potom cez látky, ktoré vedia vytvoriť, oni vytvárajú aj tzv. Neurotransmitery, to sú také signály, ktorými vedia komunikovať cez nervy až s našou hlavou a cez tie si vedia vypýtať v podstate to, čo si my myslíme, že sú naše chute. Čiže nie vždy naša chuť je úplne naša, to je taká neúplne dobrá správa, ale tá druhá správa je, že sa ukázal aj náš jazyk, že to, čo sa myslelo, že najprv bolo tak, že jak máme rozdelený jazyk na rôzne zóny, tá je sladká, slaná, nie je, každá zóna chutí mu všetko, čiže vie rozoznávať každá zóna všetko. A druhá vec je, každých 10 minút sa naše chuťové bunky objednajú aj v jazyku. To znamená, to by bolo kruté. Počas jedla by sme nezvládali. Čiže každých 10 dní máme tam nové a nové chuťové bunky. To znamená, keď má za tých 10 dní si prestávam stravu, zmení sa mi črevná flora, zmení sa aj tu. Čiže už tak rýchle. Čiže netreba sa toho bať, ale stále vrátim sa k tomu, čo sme si povedali. Pomaly, postupne. Nemáme sa kam ponáhľať. To je naozaj, keď sa niekto rozhodne, je to za prvé na celý život, lebo naozaj tá veda, výskum už od tohto nepohne sa. Pohne sa len možno k tým 15%, že nám povie, že toto ešte doladí. A číslo 2 je to o tom, kto kde ako ďaleko zájde. To znamená, OK, tak zájdem niekde, že 50% rastlín fantázia, tlieskam, teším sa. Zájdem 70, vynikajúco, ešte lepšie. Každý jeden krok, jak sme si povedali, 10 gramov, už aj tomu tlieskam. Každému, kto sa začne nad tým zamýšľať a začne nejakým spôsobom kráčať touto cestou fantázia. Nič lepšie nemôže pre svoje zdravie urobiť. Ale keď ste povedali, že to na celý život, takže nejaké týždňové, dvojtýždenné diety a zmeny správania sa pri jedle asi nezmenia naše zdravie. Viete, to je to, že To sme si povedali, to sú všetky tie rýchle riešenia, čo tu hľadáme. No, rýchle riešenia nemáme. Čiže naozaj ako na konci dňa sa aj ukázalo, že veľa tých všetkých možných, nemožných detoxov a tak ďalej, zrovna není to najoptimálnejšie. Aj keď vám budú tvrdiť iné. Vy ste vo svojej knihe opísali viacero mýtov, ktoré vlastne sa spájajú so stravou a viacero z nich vychádzajú z toho, že naozaj to je až pretlak informácií, ktoré sa neustále menia o tom, čo jesť, čo nie jesť. Čo sú možno tie, ak by sme povedali, možno jeden, dva, s ktorými sa stretávate najčastejšie a sú možno aj najviac nebezpečné pre tých ľudí? Aha. Posledné roky rozbil mýtus, nie je kalória ako kalória. Inými slovami, že počítanie kalórií naozaj netreba. Pretože ak si zoberete, pozrite si všetky tie etikety, každý vám dá, ja mám menej kalórií, ja mám, a už len na základe toho hlava zapracuje, už si kupujeme a tešíme sa, že jak sme si dobre pre zdravie urobili. Druhá vec, že potom si pozrite prísady, máte tam 50 prísad a zistíte, že čím väčší počet tých prísad, samozrejme tým horšie. Čiže skrátim, čo to znamená, není kalória ako kalória, znamená pomerne jednoduché. Zoberme si 10 gramov gumených medvedíkov a 10 gramov, teda nie 10 gramov, 10 gramov gumených medvedíkov má, ja neviem, 500
1000 kilokalórií, neviem, trieskam. A potom si zoberte rastliny s obsahom 1000 kilokalórií. Tie rastliny s obsahom 1000 kilokalórií ani nedojete, lebo to bude takýto objem. Tuto tu máte 10 gramov gumených medvedíkov. 10 gramov gumených medvedíkov vám zvýši hladinu cukru, vyplaví inzulín, narobí všetky možné a nemožné problémy. Aj na konci dňa tie zápalové zmeny v čreve, lebo aj to dokáže ten cukor, ktorý hlavne je rafinovaný, čiže spracovaný. A tá vláknina pravý opak dokonca. To je, my tu z číslo 2 plynule prechádzame. Stále pretrváva obava, že ovocie je problém, lebo ovocné cukry kvasia a tak ďalej a tak ďalej. Budem sa tomu venovať na sociálnych sieťach, takže, lebo už ma to normálne, už som s tým nevládal, lebo furt tie isté otázky som mal. Skrátená verzia, čiže tí, čo chcete čítať, nepočúvajte. Skrátená verzia, je to hlúposť, slušne povedané. A prečo? Je to hrozne jednoduché. Ten cukor v ovoci, prevažne fruktóza, je iná fruktóza ako tá v tých medvedíkoch alebo v sirupoch, lebo tá je naozaj tá fruktóza, ktorá vám urobí vyplavenie inzulínu, vyplavenie všetkých možných a nemožných vecí, ktoré na konci dňa len a len škodia. Tá dobrá fruktóza v tom ovocíčku má tú výhodu, že je obalená vlákninou. To znamená, aj k tomu prichádzam, že tie odšťavovania nie sú úplne najoptimálnejšie, lebo sa zbavujete vlastne tej vlákniny. Čiže v celostnom stave o mnoho lepšie. A naozaj to dokopy vám urobí jednu vyrovnanú, rovnomernú hladinu. Neurobí to takéto výstrely. A tým pádom to telo o mnoho lepšie to vie spracovať. O mnoho lepšie to vie s tým narobať ako so zdrojom energie. Takže toto je napríklad ďalší taký mýtus, ktorý sa tu ukázal, že tu roky koluje a v podstate úplne zbytočne sa niečo obávame, čo naozaj nám len pomáha. Takže radšej misku ovoce alebo zeleniny ako jedno smuty. Jasné. No, smuty ešte není tak zle, úplne sú najhoršie tie odšťavovania. Nie najhoršie, pardon. Najhoršie preto, že vylučujú vlákninu. Čiže smuty ešte tým, že trošku to poseká, tak nie je to také, ako to je v poriadku. A čo ešte taký tip je to, čo sa tak viac menej usmieva na nás v predajniach z pohľadu, že krásne obrovské jahody, všetky červené veľké jablka, aké by ich jedna mater mala. Zrovna to není to najoptimálnejšie, lebo na konci dňa sa ukázalo. Sme si povedali, že vláknina a polyfenoly. Tie polyfenoly, to sú tie antioxidanty. Tie rastliny si tvoria aj sami pre seba. To znamená, aj oni chcú byť ochránené. Čiže čím viac tá rastlina je atakovaná hmyzom a takýmito škodcami, to znamená, čím je škarečia, čím je vráskavejšia, tým pre nás je zdravie lepšie, lebo ona o to viacej tých polyfenolov si musí vytvoriť, aby vedela zabojovať s týmito škodcami. Čiže na konci dňa to škaredé jablko je pre naše zdravie 100-krát lepšie. A nehovoriac o tom, čo výskum poslednej dobe ukázal, že tá príroda je až tak múdra, že všetky časti sú dostatočne dobré a aj podstatné. To znamená, každá jedna časť má iný význam. To znamená, keď sa zahryzujete hlbšie, máte aj iné mikróby ako na povrchu. Dokonca pri brokoliciach, tie stonky, keď sa odstraňovali, sa ukázalo, že stonka obsahuje viacej antioxidantov ako tá hlavička, čo sa je. Čiže aj mrkva. To zelené na mrkve není zlé. Čiže naozaj, tá príroda je múdrejšia, ak my sme si to len všetko tak nejak pokazili. Takže nešúpať a jesť čo najškaredšie. Jasné, tak, to je základná vec. A pardon, a keď ešte, aj to sa vrátime na tú otázku, čo ste sa pýtali, že čo by som ešte odporúčil, začať experimentovať s fermentovanými potravinami. Naozaj sa ukázalo, minulý rok prišla jedna prevratná štúdia, na ktorej teraz momentálne všetci nastavujú ďalšie pozorovania. A tá ukázala, že ešte rýchlejšie vie vám dať nielen do tej rovnováhy tie mikroby, čiže to potrebné, ale zároveň vie rýchlejšie znížiť všetky zápalové markery, fermentovaná strava. Čiže kimči, kombucha, kefír, všetky tieto veci, čo tisíce rokov sú tu s nami, všetky tradičné kuchyne používajú. My sme tak nejak trošku len s tou kapustou ostali, nie všetci. Tak na konci dňa, áno, chápem, je to zložitejšia strava z pohľadu tolerancie, lebo nie každý to toleruje, ale na dobrá správa je, každé telo sa dá natrénovať aj na takúto stravu. A naozaj, potom ušetríte na probiotikách, pretože nebudete ich potrebovať, pretože v jednej kyslej kapuste máte, ja neviem, 52 probiotických kmeňov a máte to prirodzene a aj s väčším, silnejším efektom. Mm-hmm.
Ďakujem veľmi pekne. To bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem, pán Kužel, že ste prišli. Ja ďakujem krásne za pozvanie. A pardon, a všetkým želám zdravé trávenie. Moje meno je Veronika Folontová a do počutia na budúce.